Také príjemné spestrenie teda po víťaznom zápase, ktorý sme odohrali a trošku sme prišli pozrieť aj na našich sponzorov a je to taká príjemná akcia. V tom zápase, že sme išli všetci do neho naplno hlavne a chceli sme ukázať, že aj po tej prehre v Topolčanoch, že sme sa pozviekali a agresívnou obranou sme donútili Topolčanov ku chybám a využívali sme tentokrát rýchly protiútok. Tak asi väčších cením a väčšiu bojovnosť si myslím, že to rozhodlo, aj keď ten zápas bol vybičovaný emóciami, ale dobre však na to podarilo 10 gólov, myslím, že je dobrý výsledok a budeme strednúť do Topolčanov, ako dopadne, určite to chceme ukončiť na 3-1, aby sme mali potom bolo. Najlepšie by bolo, ale určite to bude ťažký zápas, ako boli aj tieto predchádzajúce obidva, takže nesme nič podceniť a ísť do toho zápasu tak, ako sme išli dneska. Spokojný som s výsledkom určite a tie góly boli dve náhody, čo sa odrazil vlastne od Mela a od Tyčky, to som dorazil. Je to o tom šťastí, že oni ho mali v stredu, my ho mali dneska.